TPA je určite na veľmi vysokej profesionálnej úrovni. Pracovník sa tu veľa naučí po odbornej stránke. A môže relatívne rýchlo zistiť, čo ho baví a čo nie a tým potom sa tak povedať sprofilovať vo svojej kariére. Niekoľko rokov po sebe je u nás viac ako 94% zamestnancov spokojných. Môže za to príjemný kolektív a možnosť kariérneho postupu. Vždycky sa hľadajú postupy, že aby to nebolo tak, že človek proste robí dennodenne tú istú rutinu a... Vládne tu taká rodinná atmosféra. Pracujeme síce s číslami, no na prvom mieste je ľudskosť. Nie sme len kolegovia, ale sme aj priatelia, ktorí si vedia pomôcť v každom smere. Aj sa dokážeme navzájom podporiť a veľa vecí naučiť navzájom. Tie vzťahy sú keby bližšie a familiárnejšie, by som možno povedal. Človek sa tu cíti super. Financie majú mnoho sfér, ktorým sa môžeme venovať. TPA sa tak nikto nevenuje iba jednej oblasti, pretože všetky sú navzájom prepojené a ovplyvňujú sa. Stále sa tak môžem učiť niečo nové. Priestor dostávame aj my mami. Firma sa prispôsobuje našej rodinnej situácii a preto nám umožňuje pracovať či už na čiastočný úväzok alebo vo flexibilnom pracovnom čase. Čo sa týka priestorov, sú nové, krásne, moderné. V Košiciach sa tešíme z nového ofisu, kde sú moderné priestory a krásny výhľad na mesto. Sa tu veľmi dobre cítim v takýchto priestoroch. Čo samozrejme vplyva na nejakú pracovnú atmosféru a tú celkovú pohodu toho človeka, ktorý tu pracuje.